Viete o tom, že mliečko také, ktoré my tu spracovávame, že to krávičky nám dávajú? My sme teraz videli krávičky, ale deti kričali, že ovečky. No. A pili mliečko, no takže krávičky na doja, mliečko na teda, nie, krávičky, pracovníci na poľnohospodárskom podniku podoja krávičky. No a keď to mliečko máme sústredené, tak takéto veľké auto, čo chodí, tam vždycky, čo má napísané Saby, tak to zváža, to v takýchto cisternách vozíme mliečko tu do mlieka. Ja ponúknem. No, ty si ju zobral. No, nech sa páči. Tak, jogurt, zabíjači.
čo je najlepšie a bez reklamy. Sabiovi je úžasný, najlepší na svete. Taký dobrý, že nemám čas odpovedať. Musím jesť. Ďakujem. Hladný, no. Tak ja si myslím, že pekné čiapky máte, toto sa mi veľmi páči. No a trošku si porozprávame, čo sa tu v tej firme robí, alebo v tej mliekarni. Tak hlavne nakupujeme mlieko od poľnohospodárov, tie tu čo podoja kravičky, kravičky nadoja mliečko, my z neho potom robíme rôzne výrobky. Pre vás myslím, že bude hlavne zaujímavé, aby ste videli, ako všetko, čo si sa bolo toho. Thank you.
veľmi pekne, že sme tu mohli prísť. Bol to pre nás krásny zážitok. A asi na to nezabudneme však. Áno, Sabináčik, kakaový a ešte aký? Aký máte radi? Vanilkový, čokoládový. Alebo čo vás najviac zaujalo? No tých jogurtov robíme 27 druhov na rôznych ochutení, takže je ich dosť. Tu sme vám prichystali nakoniec takú ochutnávku a tu si asi zoberiete so sebou tieto jogurty. V podstate je to pre vás, môžete si vybrať, je tu mix rôznych výrobkov. Ďakujem!